Tak nachádzame sa v Pravenci, to je už neďaleko Prievidze. Nachádzame sa pred sídlom tuto tejto firmy. A tuto vidíte pri mojej hlave, tu je vlastne to logo. Nebudem menovať tú firmu, pretože tá firma tam nie je dôležitá ako taká. Skôr to natáčam, toto video, práve pri tej príležitosti, jednakže idem okolo tejto firmy a v súvislosti s touto firmou, ale nebudem tam teda hodnotiť, že nakoľko je vinná, nie je vinná, to už je na orgány, ktoré to majú posudzovať. Skôr len chcem upriamiť pozornosť a takto pri symbolickom tomto mieste, na tomto symbolickom mieste by som chcel upriamiť pozornosť práve na to, že je veľmi dôležitý náš legálny boj. Jednak za právo, jednak právo pracujúcich, prácu pracujúcich a samozrejme aj to, aby pracujúci neboli nejakým spôsobom, a to nemyslím teraz túto firmu, ani žiadnu konkrétnu, myslím to vo všeobecnosti, aby pracovníci neboli v žiadnom prípade šikanovaní, v žiadnom prípade využívaní ako nejaké napríklad lacné pracovné sily, ako len nejaké stroje, ktoré sú bez ducha, bez duše, bez srdca. A je preto veľmi dôležité využiť každý moderný, nie že moderný, ale každý proste mechanizmus, ktorý, na ktorý máme právo, aby sme vďaka nemu dosiahli v tomto neľahkom boji, často neľahkom boji, oprávnené víťazstvo. V súvislosti aj s týmto videom chcem spomenúť Martina Daňa, ktorý je, o ktorom si môžete myslieť čokoľvek. Ja mám záujem vždy súdiť človeka až potom, keď ho spoznám, keď mám možnosť vypočuť si ho. Preto ho nebudem nejako hodnotiť negatívne. Budem ho hodnotiť z toho pozitívneho hľadiska. Myslím si, že aj provokácia je veľmi dôležitá. Najmä v dnešnej spoločnosti, kde nie všetko funguje tak, ako by malo fungovať. A práve tam je potrebné, aby niekto prišiel, nejaký taký legálny bojovník a aj zaprovokoval. Pretože keď sa inak nedá ako provokovať, alebo výraznejšie poukázať na určité veci, tak bez toho sa už nedá ani pomaly dosiahnuť nič. Hej. Keď mnohí majú skúsenosti s tým, že nech skúšali rôzne legálne možnosti, žiadali, posielali žiadosti, toto, tak výsledok bol nulový. Tak práve preto je potrebné, aby tam prišiel nejaký legálny tlak. Tlak, ktorý nie je sprevádzaný žiadnymi zbraňami, ani žiadnymi nadávkami, ani žiadnym násilím, ale tlak, ktorý je sprevádzaný napríklad modernými prostriedkami, ktoré máme. Keď som prechádzal pred pár minútami, teraz cestujem v aute, tak počul som v jednom rádiu, ako rozprávali príbeh o tom, že v nejakom meste, to som si už nezapamätal, respektíve som nepostrehol, v akom meste to bolo, alebo v akom štáte. Ide tam o to, že jedného človeka už prestali baviť výmoly alebo výtlky na cestách, tak jednoducho prišiel a k všetkým výtlkom nakreslil nejakým sprejom určitý znak, určitý neslušný znak, nebudem to ďalej rozvádzať, kto chcete, si to niekde nájdete, asi si aj viete predstaviť, aký tam znak okolo týchto výmolov nakreslil. A výsledok bol, milí priatelia, nasledovný. Keďže mesto nesúhlasilo s tým, aby proste takéto obrazce tam boli, tak mesto neurobilo to, že by prišlo a by namaľovalo nejakou čiernou farbou tie všetky veci okolo tých výmolov. Naopak, mesto prišlo a opravilo tie výmoly. Výmoly alebo výtlky. Takže skutočne aj takáto provokácia ukázala sa, že bola veľmi úspešná. A Daňo, nech si o ňom myslíte, čo chcete, tak robí takéto provokácie a ja si myslím, že sú veľmi dôležité a potrebné a aj vďaka ním, verím tomu, že aj vďaka ním sa
začínajú posúvať veci smerom dopredu, smerom k pravde, k dobru. A verím, že postupne sa všetky veci takto môžu opraviť. A možno to bude aj inšpirácia pre vás, aby ste tiež robili legálny tlak. Bez ohľadu na to, či budú vás nálepkovať za to, že ste už pomaly extrémisti, alebo že ste minimálne nejakí šašovia. Netreba sa odradiť, dnes sú moderné možnosti, ako vyrobiť tlak. Prečo nevyužívame možnosti, že sa pýtame? Pýtame sa politikov. Prečo sa nepýtame politikov? Prečo ich nezahlcujeme e-mailovými správami? Áno, ja viem, poviete si, a na čo to budem robiť, veď on si z toho nič nebude robiť, on to nebude ani čítať. No, milí priatelia, minimálne kvôli tomu takto sa pýtať, pretože keď sa opýta na nejakú vec milión ľudí, tak ten politik už cíti tlak. Cíti tlak, že milión ľudí je naozaj veľká masa. A keby to bolo aj len 100 tisíc? A keby to bolo aj len 10 tisíc? Nájde sa 10 tisíc ľudí, ktorí sa bude pýtať, napríklad nejakého konkrétneho politika na nejakú konkrétnu vec? Zahltíme mu správy, zahltíme mu schránku. No nech, tá schránka je aj na to, aby bola zahlcovaná. Tá schránka e-mailová je štátnou schránkou a má slúžiť nám. Nemá slúžiť jemu, to nie je jeho nejaké PR, nejaký image, že má e-mailovú adresu napríklad @nrsr.sk. To nie je jeho image, to je nástroj na jeho službu. Je to náš nástroj na to, aby sme dopytovali túto službu u ňoho. To znamená, musíme len otvoriť ten e-mail, jednoducho nebyť na tom internete len, aby sme hrali nejaké hry alebo len na Facebooku, ale urobiť aj takúto užitočnú provokáciu. Lebo áno, často je to provokácia. Ľudia si na Slovensku často ešte myslia, že dovoliť si spýtať sa politika niečo a ešte niečo negatívne, no tak to je taká provokácia. My máme často ako keby taký štokholmský syndrom, že my ešte sa stotožníme s tým vykorisťovateľom alebo s tým, čo nás uniesol a vyslovene ako štokholmský syndrom, že sa s ním stotožníme a ešte ho obraňujeme a povieme, a má to ťažké, a nedá sa. Proste namiesto hľadania možností, aby sa to dalo, hľadáme často výhovorky, prečo sa to nedá. Práve aj ten príklad z toho nejakého mesta, kde ten človek provokatívne namaľoval okolo tých výtlkov nejaké veci, nejaké obrazce, tak aj ten je otázkou, teda aj ten je obrazom také správnej provokácie. Ako dobre, môžeme sa teraz tu baviť o tom, či to bolo správne dávať tam ako takýto obrazec. Ja sa nechcem ho baviť akože o tomto, ja chcem skôr tak obrazne poukázať na to, že všeobecne to bolo správne. Hej, a keby to bol aj len obtočil nejakým kruhom ten výmol. Aj to by bolo vlastne prospešné, pretože aspoň by tí šoféri, tí vodiči videli, kde taký výmol bude. A minimálne aspoň toto by mal štát urobiť. Obsprejovať všetky výtlky. Pretože keď nie je schopný ich zaplátať, hoci peňazí má dosť, pretože keď bolo peňazí na stíhačky F-16, tak musí byť aj na všetky výmoly na Slovensku. Možno hodnota jednej stíhačky by dokázala polovicu výmolov, výtlkov jednoducho zakryť. Keď aj nie polovicu, tak aby ma niekto nechytal za slovička, tak desatinu možno. Verte tomu. Peniaze na to sú a ten štát, teda keď už nie je schopný tie peniaze dať na to, tak nech aspoň ide a tým sprejom obtočí, obstrieka tie výmoly, aby aspoň šoféri vedeli, kde konkrétne na ktorých miestach sú, aby sa im vedeli vyhnúť. A čo ešte som chcel tam doplniť? No určite to, aby sme my neváhali a robili dôležité také jednak moderné opatrenia v súvislosti napríklad s e-mailovými poštami a tak ďalej. A jednak legitímne opatrenia, aby sme jednoducho robili, aby sme sa ich nebali, aby sme neboli apatickí. Jednoducho, nič nás nestojí otvoriť e-mail svoj, akýkoľvek, a opýtať sa napríklad poslanca, napríklad premiéra, napríklad politikov, napríklad svojho primátora, prečo to a to nefunguje. Každý má svoje e-mailové adresy. A ak to aj nečíta ten politik priamo,
čítajú to jeho asistenti. A tí asistenti mu budú hovoriť, počúvaj, alebo počúvajte, veľmi veľa vecí chodí na tieto podnety. Oni to majú ako keby prieskum verejnej mienky. Určite to pre nich má veľký význam. A minimálne to má aspoň význam ten, že im to provokatívne zahltí schránku. A musia mazať. Takže ich to nahnevá. Tak ako v tom prípade v tom meste, kde tento nejaký pán tie výtlky obstriekal a namaľoval tam škaredý obrazec, tak aspoň takýto to môže mať efekt, že ich to nahnevá, začnú konať, aby už potom nemuseli posielať tieto e-maily. Milí priatelia, vezmite si, že naozaj sme v modernej dobe, keď už takmer každý má internet, každý má e-mailovú schránku, nie je problém nájsť si adresu daného napríklad politika, skopírovať si ju alebo si ju zapamätať, napísať ju do toho nového e-mailu a poslať otázku. Máme oveľa väčšie možnosti, ako mali ľudia pred 50 rokmi napríklad, ktorí mohli naozaj len napísať list cez poštu a to sa im proste nechcelo, to bolo obtiažné, museli platiť za to, aj keď nie také vysoké poštovné ako dnes, ale mnohí si mohli povedať, že nebudeme do toho rýpať, lebo aj tak nič jednak nevyriešime a jednak nás to stojí peniaze. Ale teraz sa môže len tak milión ľudí chytiť a opýtať sa jednu otázku konkrétnu. Prečo to nerobíme? Ak to budeme robiť, čo je legitímna naša možnosť, legálna naša zbraň proti veciam, ktoré nefungujú v našom štáte, za ktorý si platíme dane a odvody, takže to je náš štát. A všetci tí politici sú našimi zamestnancami. Oni sa nemôžu na nás pozerať z pozície moci. My sme tu tí mocní, ale musíme využívať naše legálne a legitímne zbrane na to, aby sme dosiahli víťazstvo v rôznych oblastiach. Či už je to oblasť šikany, oblasti nízkych platov, oblasti nezamestnanosti, hej, alebo oblasti, že sa nekoná v nejakých veciach. A naopak koná sa tam, kde by sa nemalo konať. Prečo namiesto stíhačiek F-16 ľudia, teda tí politici, čo sú tiež teda ľudia, ale prečo nekúpili namiesto F-16 radšej nové vlaky? Namiesto toho tam máme tie staré, kde ani toalety nefungujú mnohokrát. Smradľavé, staré vlaky, kde si nemôžete ani ruky utrieť. Samozrejme, zaplatíte za to kráľovskú cenu, kráľovský lístok, už pomaly viacej sa vám oplatí ísť autom. Treba sa ľudia ozvať, je to naša legálna, legitímna zbraň a z Pravenca vás pozdravujem. Nemyslím teraz konkrétne na túto firmu, len tak symbolicky som práve tu zastal, lebo jednak je ešte pekne vidno. A natáčam z auta kvôli tomu, aby tam nebolo počuť tie vonkajšie ruchy, pretože je tu frekventovaná cesta a bolo by to tam cítiť. Takže symbolicky práve stade to, ale nesúvisí to touto firmou, aby ma ešte náhodou táto firma nejako nežalovala, alebo nič proti tejto firme. Naopak, nech si u vás kupujú ľudia. Nech máte zisky, nech sa vám darí, ale prosím, nech tieto zisky dávate, alebo výsledok tej vašej práce, respektíve práce tých vašich ľudí, nech viacej cítia aj tí vaši ľudia. A to nie je len výzva na túto firmu, ale na všetky firmy. A pre nás všetkých, nevzdávajme sa, robme opatrenia, ktoré sú pre niekoho, ktoré niekto by povedal, že to je blázon, že toto robí. Niekto povie, že je to blázon, ten, čo natáča toto video. Veľa ľudí povie, že blázon je Daňo, že vôbec do toho ide, že tam do toho rýpe, že to všetko natáča. Ale verte tomu, že takýto tlak, ak sa nám nepáči, aby to robil on, však robme to my a robme to inak. Hej, najľahšie je niekoho skryť.